V pondelok sa pre všetkých školov povinných začal nový školský rok. Tento rok ich do lavíc zasadne o 40 000 na Slovensku viac ako minulý rok. Do škôl teda nastúpilo 740 000 žiakov základných a stredných škôl. Teraz čo hovoríte na tento začiatok školského roka? Vidím, že si pripravený. No hej, len mama kázala, no takže... Dobre, a počúvaj, na čo sa najviac tešíš do školy? Na kamarátov. Ja sa asi najviac teším na to, že sa neteším, ale teším sa na víkendy. Super, a ty? No, ja som veľmi z toho smutný, lebo ma dali do C-čky a tu už neviem, čo na to povedať. Ale neplatilo to o všetkých, hlavne tí najmenší sa do školy určite tešili, ale aj opačne, tešili sa na nich pani učiteľky. V tomto školskom roku bude navštevovať našu školu okolo 471 žiakov. Do prvého ročníka nám nastúpilo 51 prváčikov, ktorí budú vyučovaní v troch triedách. Rovnako v EŠKD máme veľký záujem, máme okolo 160 detičiek prihlásených, takže bude fungovať 6 oddelení. Kým v základnej škole na ulici Fraňa Kráľa štandardne rok začal na školskom ihrisku za prítomnosti vedenia mesta, v základnej škole Andreja Kmeťa sa školský rok tradične začal v kostole svätou omšou. Tento rok tu do lavíc zasadne 114 žiakov, z toho 10 prvákov. Ako sa cítiš tento tvoj prvý školský deň? Dobre. A čo hovoríš na pani učiteľku? Dobre. No a musel si sa nieko pripravovať do školy? Áno. Ako si sa pripravoval? Dobre. Čo si napríklad musel vedieť? Čo si musel vedieť, aby sa dostal do takejto školy? Písať. A čo ešte? A všetko robiť, čo chcem do školy. A ako sa cítiš? Dobre. A čo hovoríš na túto triedu? Pekná. A pani učiteľka triedna? Pekná. A si sa nejako pripravovala do školy na tento prvý deň? Áno. Ako? Mám doma školskú tašku a mamina hovorila, že ja tam mám takého čistotného medvedíka a mamina povedala, že hádam bude aj čistý. Ako sa cítiš? Dobre. A máš tu aj kamarátov? Mhm, Peťa Kašiara. Mhm. A čo hovoríš na túto triedu krásnu, kde ste? Krásna je. A na pani učiteľku triednu? Krásna je. V základnej škole v Hodruši Hámroch školský rok otvoril riaditeľ spolu s prednostom obecného úradu na školskom dvore. Prvákov máme vlastne 10, teraz nastupujúcich, máme tam aj nejakých zahraničných, ale fyzicky teda nastúpilo do ročníka 10 žiakov nových, takže momentálne máme 124 fyzicky nastupujúcich žiakov, ktorí chodia do školy, mimo žiakov, ktorí plnia teda povinnú školskú dochádzku v zahraničí. Každá zo škôl počas prázdnin nezaháľala a čo to v škole vynovila alebo pripravila novoty pre svojich žiakov do nového školského roku. Tak tou najväčšou novinkou je, že počas prázdnin sa nám podarilo zrekonštruovať priestory telocvične. Myslím si, že táto škola čakala veľmi dlho, kým sa to takto podarí. Ako jedna z dvoch škôl v našom regióne, ešte Stekovsko-Breznicou teda, sme sa zapojili už v tomto školskom roku do kurikulárnej reformy. Čiže naši prváci už budú mať tento školský rok možnosť učiť sa po novom. Vymenili sme podlahu v školskej jedálni, urobili sa menšie úpravy v telocvični a napríklad veľká zmena aj pre našich učiteľov, ktorí prišli do moderného prostredia, takže sme zrekonštruovali krásnu novú zborovňu. A mnoho, mnoho ďalšieho čaká v školách na žiakov a pedagógov v tomto školskom roku. To by sme ale samotnému vymenovávaniu museli venovať samostatnú reláciu.